má to dva štartéry, spúšťajú sa štartovacím tlačítkom, ktoré sa musí držať až do úplného naštartovania spaľovacieho motora, asi 3 sekundy ešte navyše, lebo ináč dojde k stopu. Doplná a zhruba do polovičky horného skríčka. Naftoznak. Sa predvádza vyrovnácej nádržke tejto časti. Je tam krydlovka, tam je takéto, to je klasika. Dobre, a jak sa nalieva? Nalievacie hrdlo. Toto má nemrznúcu. Tieto dva kohútiky sa uzavrú. V prípade závady na tom webaste, na tom bufíku, v prípade na tej závade, tieto dva kohútiky sa uzavrú a vlastne ho odstavíš s vodou. A tento prepojovací, tento bypass, to vlastne otvoríš, aby voda mohla. Tento pomocný, tento vyrába 400 V. 3x400 V s premennou frekvenciou. Od 20 do 70. A to je pre pomocné pohony. Čiže kompresor je, ventilátor s elektromotorom poháňané a toto vyrába pre ňo. Čiže toto je hlavný, ale ešte sa k tomu dostaneme. Není to generátor. Alternátor. Čiže aj štart motora sú dva štartéry, jak na aute. Dostaneme sa k tomu na stanovišti, sú dve tlačítka tam. Na každý pult má dve tlačítka, tzv. Núdzový stop. Keď to tlačítko sa zatlačí, oni sú kryté s takými plastovými, aby sa k tomu nedošlo. Nejakou náhodou. Keď zatlačíme to tlačítko núdzový stop, tak vlastne zabráni tento mechanizmus, čiže tuto zabráni prívoz vzduchu do spaľovacieho motora. Áno. A čiže je to chránené mechanicky a elektricky, ale my mechanicky musíme niečo spraviť, aby sme ten motor mohli naštartovať. A tuto, keď sa, neviem, či vidíte, alebo sa potom pôjdete pozrieť, tuto je taká šipka, taká plechová šipka a toto, myslím, že 19-ka kľúč je. 19-ka kľúč a tá šipka, keď to zaučinkuje, tá šipka bude smerovať takto smerom, týmto smerom. A ty to potrebuješ natiahnuť, aby to tebe smerovalo. Je aj na druhej strane, čiže keď mi to zaučinkuje, tak musím aj jednu, aj druhú stranu. Ventilátor, jasne. Len s tým rozdielom, že u klasickej 742 bol poháňaný mechanicky. Ale tuto vidíme, je poháňaný plynovými remenmi, ale má svoj elektromotor. To je ten rozdiel. Je najprv elektromotor a potom remenice na ventilátor. Hej, tam išlo normálne mechanicky. Preto, čo sme sa tam dostali, tých 400 V, ten veľký, ten alternátor veľký, tak ten nám vlastne vyrába pre tieto motory. Aj pre kompresor, pre ventilátory. Počkaj, teraz. Toto je veterné látko na kontrolu chodu ventilátora. Vidíte, toto je vzduchový panel. Rozvádzač nákladný osobný. Teraz bude podstatné to žltý kohút VZ, to vám je jasné. Teraz bude podstatné, jak ja hovorím, že pri tej preprave. Tu je základný rozdiel oproti tým ostatným. Že brzdové valce sú plnené zo zásobných vzduchojemov. A je rozdiel, ten zásobný vzduchojem je inak plnený, keď mám mašinu naštartovanú, že mi ide kompresor, že mám naplnené zásobné vzduchojemy a iné je, keď to prepravujem. Keď prepravujem nejakú neschopnú, tak tieto zásobné vzduchojemy sú prázdne. V tých zásobných vzduchojemov je 10 barov maximálny tlak. No, a my keď potrebujeme to prepravovať, tak potrebujeme náhrať tie zásobné vzduchojemy doplniť. Máme dve možnosti. Buď si dáme na žlté hadice, čiže tie zásobné vzduchojemy sa nám naplnia a mašina brzdí bez... Čiže na červené, na žlté môžeš... Na žlté nemusíš nič robiť. Nemusíš nič robiť. Keď dáš žlté... Tak nemusím to nič robiť. Ale keby sa nedalo z nejakej príčiny... Napríklad druhú mašinu nemá, áno, tak čo treba robiť? Tak treba tieto dva kohúty, jeden je otvorený, táto 22, tak ten je otvorený a táto 120, ten je zatvorený. Čiže tieto dá a vlastne nič nespravím, len zabezpečím to, že cez túto otvorenú, novo otvorenú 120, Červených pôjde. Áno, presne. Aspoň 5 barov. Z hlavného potrubia my tam budem plniť a mašina mi bude brzdiť. Vystičem tie ističom sa dostaneme. Ešte ten olej je akože tuto, ale v žiadnom prípade tú zátku neotvára. Áno, ističe sú ochrana motora kompresora. Ochrana motora kompresora. Lebo alternátor na zdroj, na elektrické kúrenie.
Toto je, že by si si mohol odtiaľto stopnúť. Ale to nie Ale je normálne. Áno, normálne. Nemusíš natahovať nič potom. Toto, bol by si tu a tieto dva sú štartéry. 24 V. Áno. Toto je z tejto strany, čo sme hovorili, to je ten hlavný alternátor. Ten hlavný alternátor. Trakčákov. Na druhej strane ten menší, čo to bol, tak ten bol na čo? Ten na pohon. To je hlavný alternátor dole. To robí vás. Je to po druhej strane klukovej skrine. Výborné. To je na elektrické vykurovanie, usmerňovače. Ako je pre nás tuto my do tohto zasahovať. Je tu, pozor, koncák, čiže zrejme stopné spalovacie motor. S plombou, s vypínačom na motory. On je eročko. Eročko. Tuto sú dve zrejme na každý podvozok chráni na chránenie, ako je. Toto bude, to poznáte, to je smer, meniť smeru. Tuto sú linkáče a šuntovacie stykače. Frekvenčné meniče a spodnej časti sú pohyzky. Brzdič BZ, v spodnej časti je elektricky ovládané BPčko, teda BPčko, brzdič priamočinnej brzdy. Toto je v spodnej časti. Pre nás podstatné bude znova to, jak sme tam hovorili, keď pri tom vlečení, Odstaviť BZ. odstaviť BZ. Gomy 27, 24. Zatvorím a mám odstavený brzdič. 20. Takže ešte Malinký kohútik na odstavené mazanie okolkom.